Slovenské školy spúšťajú testovanie na koronavírus kloktacími testami. Sci-Fi Adela Vinceová sú pozitívni a polícia vypátrala mladíka, ktorý v Nitre do krvi dokopal 49-ročného muža za to, že ho upozornil na rúško. Všetkým vám prajem úspešný začiatok týždňa. Snaď ste sa včera neprejedli z Mikuláša a ste pripravení na dnešné Fresh News, ktoré práve začínajú. S predplatným Refresher Plus máš 5 eur na jazdu hopinom. Využij Refresher Benefity ešte dnes. Začíname témou školstva. Slovenské školy spúšťajú testovanie na koronavírus kloktacími testami. Oznámil to na sociálnej sieti predseda vlády Igor Matovič. Ten podľa premiéra poputuje rovno do laboratória, kde z neho odoberú vzorku a urobia klasický RT-PCR test. V prípade, že bude výsledok negatívny, znamená to, že trieda môže pokračovať vo vyučovaní. Pani učiteľka rozdá deťom malé štamperlíky, kde im oleje asi 5 ml jemne slanej vody. Deti si nakrátko vykloktajú hrdlo, vyplujú do pohárika a po jednom následne vlejú do spoločného uzatváracieho pohárika za celú triedu. Premiér upozorňuje, že táto metóda je vhodná na nasadenie len do regiónov s nízkou mierou aktuálnej nákazy. Niektoré školy na Slovensku otvárajú už dnes. Podmienkou však bolo pretestovanie učiteľov a žiakov. Poďme ďalej. Sci-Fi v sobotu oznámil na Instagrame fanúšikom, že sa nakazil koronavírusom. Známy moderátor priznáva, že síce nevie, kde sa nakazil, v poslednej dobe však jeho okolí mnohí polavili v dodržiavaní základných opatrení. Dávajte na seba pozor, buďte opatrní a noste rúška. Odkázal Sci-Fi cez sociálnu sieť. Pozitívny test na koronavírus mala nedávno aj Adela Vinceová. Na sociálnej sieti to oznámil jej manžel Viktor. Ešte na chvíľku sa vráťme k politike, avšak z iného uhla. Slovákov v uliciach Bratislavy sme sa pýtali, čo by odkázali našim politikom. Aj takéto boli odpovede. Je niečo, čo by ste slovenským politikom chceli odkázať? Aby si to vyskúšali ako byť obyčajným človekom a občanom tejto Slovenskej republiky. Kľúčom je lepšia komunikácia s ľuďmi. Nikomu nič, ale všetky by som iba odkázal jedno, nech sa zbalia, nech idú preč. Tak každému pekné sviatky. Celé video nájdeš na našom YouTube kanáli, link je v popise. Poďme ďalej. Polícia vypatrala mladíka, ktorý v Nitre dokopal 49-ročného muža do krvi za to, že ho upozornil na rúško. Konflikt na autobusovej stanici začal po tom, čo starší muž slušne požiadal dvoch mladších, aby si nasadili rúško. Po krátkej slovnej výmene ho jeden z mladíkov začal biť a kopať. Odpoveďou na slová teda boli pesťovky a tri kopance do hlavy, po ktorých muž začal krvácať. Jeho kamarát počas toho stal opretý o stenu a len tak sa prizeral. Netrvalo ani deň a ľudia mužom zákona okamžite oznámili, kto sa skrýva za neznámym násilníkom. Potom, ako polícia zistila totožnosť muža a overila ju, video zo sociálnej siete odstránila. Vo veci teraz budú nasledovať ďalšie procesné úkony, informujú policajti. Prejdime na iné témy. Zákazník si našiel v nových North Face teniskách skrytý odkaz. Som v čínskom väzení, pomôžte mi. Arslan Gibadulin z ruského Petrohradu po doručení svojich topánok od známej značky zostal šokovaný. Všimol si v nich pevne všitý papierik, na ktorý niekto napísal len: Pomoc, som vo väzení v Číne, prosím, pomôžte Ujgurom. Nejde o prvý takýto prípad. Spoločnosť, ktorá značku The North Face vlastní, tvrdí, že na výrobu jej topánok nebola použitá nútená práca. Na záver máme pre teba video, po ktorom ti budú stekať sliny. S foodblogerom Čojem som totiž testoval fastfoodové donášky. Ktorá dopadla najlepšie a ktorá najhoršie, dozvieš sa vo videu. Za mňa vidíme. Akože je to teplé. Podľa mňa super. Tie sú podľa mňa zi. Ja som si už jeden na to ťažká guma. Áno, nie je tá krabica strašne rozbitá. Objednal som teda, jak si to označal Putin, objednal som trošku netradičnejšie hranolky. Raz, dva, tri, ukáž. Dnešné Fresh News už sú na konci, ja verím, že si k ním objednáš nejaký dobrý fast food. Napíš nám do komentáru, aká je tvoja obľúbená donáška. Díky moc, Andy Shai.